ponožka. To nemusíš rád, iba uhádni. Prepáč. Takže boli Jakubovi betón. Tu máte rádu, ako keby fendi finále ste vyhrali, nie? To nie je ono ešte. Pochopili sme, že z každého bodu sa treba tešiť. Ty buchta. Ale tak Jakub, to si mohol odpustiť. Heslo v pondelok o 21.40 na Jojke.